Čaute všetci u dnešného videa. Dnes sa budeme baviť o tom, prečo je dobrý nápad začať investovať čo najskôr a na čo si dávať pozor, ak začínate. Mnoho ľudí si myslí, že investovanie je len pre dospelých alebo pre tých, čo majú veľa peňazí. Ale to nie je pravda. Čím skôr začnete, tým viac sa môžete naučiť a samozrejme zarobiť. Tak poďme na to. Tip číslo 1. Prečo začať čo najskôr? Takže prvý tip je, prečo začať už teraz. Možno si poviete, že ešte nemáte dostatok peňazí alebo že ste príliš mladí. Ale práve to je dôvod, prečo je skvelé začať čo najskôr. Čas je váš najlepší priateľ. Vďaka zloženému úroku, čo znamená, že peniaze začnú rásť ešte rýchlejšie, keď budete investovať dlhšie. Aj malá suma sa časom môže stať veľkou. Čím skôr začnete, tým dlhšie vaše peniaze môžu pracovať za vás. Napríklad, ak teraz investujete 500 eur, na konci 10 rokov to môže byť oveľa viac, ako keby ste začali o 5 rokov a neskôr. Tip číslo 2. Dôležitosť rozmanitosti. A teraz si povieme o niečom, čo je fakt dôležité. A to je rozmanitosť v investíciách. Nikdy neinvestujte všetky svoje peniaze do jednej akcie alebo jednej spoločnosti. Predstavte si, že dáte všetky svoje peniaze do jednej firmy, ktorá zrazu skrachuje. Preto je dobré rozdeliť svoje peniaze do rôznych investícií. Týmto spôsobom sa znižuje riziko a môže to viesť k stabilnejším výnosom. Preto je dobré rozdeliť svoje peniaze do rôznych investícií. Týmto spôsobom sa znižuje riziko a môže to viesť k stabilnejším výnosom. Tip číslo 3. Neinvestuj všetky peniaze. Investovanie je skvelý spôsob, ako nechať svoje peniaze rásť. Ale nikdy by ste nemali investovať všetky svoje peniaze. Predtým, než začnete investovať, je dôležité mať finančnú rezervu na nečakané výdavky. Aspoň 3 mesiace vašich bežných výdavkov. Táto rezerva vám poskytne istotu v prípade nepredvídateľných udalostí, ako je strata zamestnania alebo neplánované výdavky. Ak všetky svoje peniaze vložíte do investícií, môžete sa dostať do situácií, kedy budete nútení predať akcie v nevhodnom čase. Napríklad, keď trh klesá. Preto je dôležité mať finančnú stabilitu, až potom sa zamerať na investovanie. Najprv rezerva a potom investovanie. Tip číslo 4. Pozri si poplatky. Tento tip je veľmi dôležitý a to je pozrieť sa na poplatky, ktoré platíte. Mnohé investičné platformy alebo fondy majú rôzne poplatky, ktoré vás môžu pripraviť o časť vašich výnosov. Takže predtým, než investujete, pozrite sa na to, koľko peňazí si tieto platformy berú. Aj malý poplatok môže mať veľký dopad na vaše dlhodobé zisky. Je to ako keby ste si kúpili nejaký produkt a zistili, že vám za každý predaj zoberú 10% z ceny. Preto je dôležité byť opatrný pri výbere, aby ste neplatili viac, než musíte. Tip číslo 5. Dávaj si pozor na poplatky finančných poradcov. Finanční poradcovia si väčšinou pýtajú za ich prácu 1 až 3% z vašich výnosov. Možno si myslíte, že to nie je veľa, ale pozor. Tieto poplatky sa sčítavajú a môžu vás ukrátiť o obrovskú časť zisku. Predstavte si, že investujete 10 000 eur na 30 rokov s priemerným výnosom okolo 7% ročne. Bez poplatkov by ste mali približne 76 000 eur. Ale ak vám poradca účtuje 2% ročne, vaša konečná suma bude iba 43 000 eur. To znamená, že na poplatkoch stratíte až 43% celkového zisku. To je skoro polovica. Preto si vždycky dobre rozmyslíte, či skutočne potrebujete finančného poradcu. Tip číslo 6. Neinvestuj na základe emócií. Pri investovaní do akcií je dôležité nepodliehať svojim emóciám, najmä strachu a chamtivosti. Je veľmi ľahké nechať sa ovládnuť emóciami, keď trh klesá a vy začnete panikáriť alebo naopak, keď ceny akcií rastú a máte pocit, že musíte všetko okamžite kúpiť. Strach môže viesť k tomu, že predáte svoje akcie pri poklesoch, čím uzamknete straty a naopak, chamtivosť vás môže nútiť kúpovať pri maximách, čo môže byť nebezpečné, pretože ceny akcií môžu klesať. Najlepšie je si vytvoriť finančnú stratégiu na základe vašich cieľov a držať sa jej, nezáležiac na krátkodobých výkyvov trhu. Udržanie si chladnej hlavy a dlhodobý pohľad na investovanie vám môže pomôcť vyhnúť sa unáhleným rozhodnutiam, ktoré by mohlo poškodiť vaše portfólio. Pamätajte, že investovanie je o trpezlivosti a disciplíne. Tip číslo 7. Investuj pravidelne. Jedna z najlepších stratégií pre začiatočníkov je pravidelné investovanie. Namiesto toho, aby si sa snažil načasovať trh a investoval len vtedy, keď si myslíš, že je správny čas, radšej investuj pravidelne. Napríklad každý mesiac. Táto stratégia sa nazýva DCA, Dollar Cost Averaging, a pomáha ti vyhnúť sa veľkým stratám spôsobeným výkyvmi trhu. Predstav si to
ako mesačné vklady na sporiaci účet. Ale namiesto toho, aby si nechával peniaze ležať, nechávaš ich pracovať a zarábať. Keď sme už pri investičných stratégiách, existuje aj iný prístup, ktorý niektorí investori využívajú. Ide o nakupovanie počas poklesu trhu. Táto stratégia funguje na princípe, že keď trh výrazne klesne, ceny sú ako keby v zľave a môžu ponúknuť dobrú príležitosť na nákup. Je to ako nakupovanie v obchode, keď sú výpredaje a veríte, že sa trh v budúcnosti zotaví. Môžete týmto spôsobom získať akcie za výhodnejšiu cenu. Obe stratégie majú svoje výhody, ale dôležité je zachovať trpezlivosť a investovať rozumne. Tip číslo 8. Uč sa. Investovanie nie je jednorazová vec. Je to proces učenia. Trhy sa menia, objavujú sa nové príležitosti a ty sa môžeš stále zlepšovať. Sleduj knihy, podcasty, YouTube kanály o investovaní a uč sa z chýb iných ľudí, aby si sa im vyhol. A hlavne, buď flexibilný. Ak vidíš, že nejaká stratégia nefunguje, neznamená to, že investovanie je zlé. Možno len potrebuješ niečo upraviť alebo skúsiť iný prístup. Ak sa ti video páčilo, nezabudni zanechať like a odber pre viacej videí.